Garancie boli a sú dlhodobo diskutovaná vážna téma v druhom pilieri. Od jeho vzniku existovali určité formy garancií na výkonnosť fondov, ale tieto garancie, ich spôsob a metóda výpočtu sa v čase menili. Momentálne považujeme nastavenie garancií za najlepšie počas celého trvania druhého piliera, pretože sú nastavené na individuálnej báze a vypočítavajú sa v čase odchodu do dôchodku. Zároveň treba povedať, že platia iba pre garantovaný fond. To je ale fond, do ktorého všetci sporitelia postupne presúvajú svoje úspory na konci sporenia a do tohto fondu smerujú aj ich príspevky v závere sporenia na dôchodok. Každá dôchodková správcovská spoločnosť je povinná spravovať jeden takýto garantovaný fond.